Ahojte, som tu v záplave orchideí a chcem vám o nich trošku porozprávať, lebo sa nás častokrát pýtate, čo s orchideou robiť, keď si ju prinesiem alebo dostanem domov. Takže, jedna taká prvá rada je, častokrát veľa ľudí hovorí o tom, že by orchidea mala mať ozdobný kochlík priesvitný, ako sú napríklad tieto. Môže, ale nemusí. Môže mať kľudne ozdobný kochlík, aký sa vám hodí domov. Dôležité je to, aby rastlinka mala tento črepník, v ktorom je zasadená priesvitný. To je dôležité, pretože rastlinka, orchidea je epifytická rastlina, ktorá v pralese rastie ako taký parazit na iných stromoch, takže trčia aj korene, potrebuje vzduch a svetlo do tých koreňov a preto má aj kôru, nemá normálnu zeminu, má kôru, do ktorej je zasadená, lebo potrebuje vlastne vzduch medzi tými koreňmi. Druhá vec je to, že keď rastlinku dostaneme a nepáčia sa nám tieto korene, mali by sme ich tam nechať, lebo sú to živé korene, ktorými rastlinka dýcha, načerpáva novú energiu. Ale keď máme korene, ktoré sú už takéto suché, jak je napríklad tento, tak tie si pekne odstrihneme, aby rastlinka nemusela dávať energiu do týchto suchých koreňov. Čiže pekne si ich odstrihneme, ale nezasiahneme do tých živých častí, aby potom rastlinka nezoslabla, aby sme ju nepoškodili. Čiže vždycky len takéto suché časti dáva dole. Ďalšia vec je to, dáme si rastlinku pekne do črepníka a zalievanie. Zalieva sa každých 10-14 dní, namáča sa do nádoby s vodou alebo do takéhoto črepníka, kde máme ešte priestor, nalejeme vodu až povrch, necháme ju tam také 2-3 hodinky kľudne, kôra sa nám napije, pretože keby sme ju poliali len tak s krhlou, tak tá voda sa nedostane do tej kôry tak, aby sa tá kôra napila. Čiže treba to tam nehať odstáť, aby sa tá kôra ako špongia trošku napila. Potom následne vodu po tých 2-3 hodinách vylejeme. Rastlinku môžeme každý druhý, tretí deň rosiť na listy. Na kvety ju môžeme takisto rosiť a prihnojujeme. Prihnojujeme špeciálnym hnojivom na orchidé, kde máme presne napísané, ako ju prihnojovať. Keď nám rastlinka odkvitne, tak ju nestriháme celú. Keď nebudeme mať vôbec žiadne kvety a rastlinke táto hlavná stonka nezoschne, tak ju nestriháme, pretože z každého tohto kolienka nám môže vyrásť nová pazucha vlastne kvetov. Iba keby náhodou rastlinke tieto stonky schli, tak sa vždycky odstrihne nad druhým alebo nad tretím korienkom, ale opakujem, iba keby uschli. Takže toto je vlastne o takej tej starostlivosti orchideí. Orchideje majú ešte strašne radi chladný vzduch. Keď napríklad máme v zime pootvorené vetracie okno, vôbec jej to nevadí. Nabudzuje ju to k tomu, aby zase začala kvitnúť. Vlastne ten chlad to k nej tak prebudí to v nej. Čiže vôbec chlad nevadí, skôr jej vadí úplne teplo. Takže chlad pomáha k nakvitnutiu a priame slnko není moc vhodné. Má rada, keď je slnko také roztrieštené, veľa svetla. A ako vidíte, máme rôzne druhy orchideí. O tieto sa staráme úplne rovnako, ako o tieto klasické orchideje Phalaenopsisy, ktoré poznáme. Toto sú dendrobia, máme ich veľmi veľa druhov tých orchideí, ale majú takú istú starostlivosť. Keby sa vám zdalo, že rastlinka počase ako keby vychádzala z tej kôry, ako keby sa s nej vytlačala, tak ju znovu vybereme celú rastlinu aj s koreňami z tej kôry, dáme ju do väčšej takéto plastovej priesvitnej nádoby a znovu ju zasadíme do kôry. Ona tým, že vlastne ten parazit, ako som spomínala, tak sa pomaličky tak ako keby vysúva z tej nádoby a chce ísť ako keby von, čiže my ju musíme len znovu dať naspäť. A keď nám rastlinka po odkvitnutí nebude rok alebo rok a pol kvitnúť, to je v poriadku. Je to vlastne prírodzený proces tej rastlinky. Kvety nám nebudú teda kvitnúť asi rok a pol a medzi tým nám bude krásne bujnúť olistenstvo. Takže to je asi tak v skratke odo mňa všetko. Nebojte sa toho, keď si orchideu donesiete domov. Nemusíte sa báť toho, že to je háklivá rastlinka. Práve je to rastlinka, ktorú keď necháte tak a bude si žiť svojím životom a budete dodržiavať pár týchto pravidiel, tak bude nádherná, bude vám každú chvíľku kvitnúť. A ja vám prajem krásny deň. Dúfam, že ste si zobrali z týchto mojich rád niečo k srdcu a nech vám krásne doma kvitnú.